Od roku 2009 do roku 2020 stúpol na Slovensku počet lekárov asi o 13%, počet zdravotných sestier naopak klesol zhruba o 3%. V oboch kategóriách, ako u lekárov, tak aj u zdravotných sestier, ale dochádza ku starnutiu, vekový priemer sa posúva stále vyššie. V roku 2009 necelé 4% zdravotných sestier boli staršie ako 60 rokov, dnes už je to vyše 12% zdravotných sestier je starších ako 60 rokov. Faktom však je, že so zdravotníckym personálom na Slovensku máme problém a prognóza ukazuje, že budúcnosť bude ešte horšia, pravda, ak sa neudejú podstatné zmeny. Totiž to zďaleka nie je problém len slovenského zdravotníctva. My keď sa pozrieme napríklad na predikcie WHO, tak tá v roku 2030, čo nie je až tak ďaleko, odhaduje, že bude chýbať vo svete 15 až 18 miliónov zdravotníkov na to, aby boli dodržané nejaké súčasné štandardy. A preto na to musíme pozerať, povedal by som, trošku tak viac z vrchu a hľadať také globálnejšie riešenia, ako len u nás spomínané viac medikov a vyššie mzdy. A o tom práve v aktuálnom Inés na dnes s Martinom Vlachinským hovoríme. Tento diel venujeme súčasnému stavu a v tom nasledujúcom sa pozrieme na možné riešenia zlepšenia, ktoré vo svojej novej publikácii s názvom Chýbajúci zdravotníci 21 zlepšení Martin Vlachinský predstavuje. Počúvate podcast Inés na dnes. Nad stavom slovenského zdravotníctva si už celé roky zúfajú odborníci a nakoniec aj každý, kto sa ocitne v ambulancii či v nemocnici. Zajacová reforma, ktorá vyzerala nádejne, upadla do zabudnutia a všeobecný pocit je, že to jednoducho vždy pôjde u nás od 9 k 5. Ty si ale nestratil aspoň kus optimizmu a hovoríš, že sú na dosah ruky také zmeny, ktoré sú realizovateľné aj hneď, dokonca relatívne ľahko a že ani nie sú drahé. Napísal si o tom celú publikáciu s názvom Chýbajúci zdravotníci 21 zlepšení. Link nájdete ako vždy v popise podcastu. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Dnešný diel bude taký úvodný, nech získame predstavu o aktuálnom stave a dostaneme sa teda do deja. A v tom nasledujúcom sa zase detailne budeme sústrediť na samotné navrhované riešenia tých 21 spomínaných a teda aj hlavnému obsahu tej tvojej publikácie. Tak, na dnešný úvod by som ťa poprosila, aby si skúsil zhrnúť ten aktuálny stav nášho zdravotníctva a teda kde vidíš najväčšie problémy a ako k ním súčasné vedenie sektora pristupuje. Je to tak, ako hovorí aj titul tvojej publikácie, že ide najmä o nedostatok personálu? Ja ťa trošku opravím, Zajacová reforma nie je zabudnutá, všetci na ňu stále rovnako nadávajú, ako na ňu nadávali pred tými 20 rokmi už takmer. Ale áno, poďme k pointe, ten názov tej publikácie trošku naznačuje, že je o počte zdravotníkov, je o zdravotníkoch, je o dostupnosti služieb zdravotníckych pracovníkov a pracovníkov v sektore zdravotníctva, alebo jak ja niekedy hovorím, v sektore manažmentu zdravia. Pretože si myslím, že a nie len ja, je to v podstate téma, je to tá hlavná téma, ktorú počúvame posledné roky, že to je to najkľúčovejšie v celom sektore. Vymalovať nemocnice, nakúpiť nejaké modernejšie prístroje, prípadne začať financovať nejaké inovatívne, drahšie lieky, je v podstate len otázka 0-1, je to otázka toho, či prihodím peniaze na kopu a či spravím ten krok alebo nespravím. V prípade zdravotníckych pracovníkov je to oveľa, oveľa zložitejšia otázka. Totiž to zďaleka nie je problém len slovenského zdravotníctva. My keď sa pozrieme napríklad na predikcie WHO, tak tá v roku 2030, čo nie je až tak ďaleko, odhaduje, že bude chýbať vo svete 15 až 18 miliónov zdravotníkov na to, aby boli dodržané nejaké súčasné štandardy. A aj keď sa pozrieme na také vyspelé štáty, ako sú Spojené štáty americké, kde skutočne to je asi destinácia, ktorá je medzi top destináciami akýchkoľvek lekárov, sú tam tie najlepšie nemocnice, najlepšie univerzity, fantastické mzdy, či už lekárov, ale aj iných zdravotníckych pracovníkov. Keď to dokonca porovnáme aj so západnou Európou, samozrejme nemôžeme hovoriť ani o Slovensku, tak aj v Spojených štátoch amerických predikujú extrémny nedostatok čiastočne lekárov, ale hlavne toho nižšieho zdravotníckeho personálu, to znamená zdravotných sestier a rôznych zdravotníckych asistentov a podobných kategórií. Čiže toto je záležitosť, ktorá sa týka všetkých. A
preto na to musíme pozerať, povedal by som, trošku tak viac z vrchu a hľadať také globálnejšie riešenia, ako len u nás spomínané viac medikov a vyššie mzdy. Mm-hmm, OK, k tomu ešte presne prejdeme. Nakoniec toto nemusí znieť až tak katastrofálne, hoci teda celý popísaný stav, keďže je to svetový problém nielen náš, tak nehovorí nič dobré, ale tak paradoxne nás to môže akože trošku utešovať, že nie sme na tom len my, tak nejako strašne zúfalo, že týka sa to aj iných. Spomínal si práve to o sestrách, teda zdravotných sestrách a lekároch, že aj tam sa ten nedostatok líši. Jednak, hej, samozrejme, zahraničie je samostatná kategória, ale zostaňme teraz u nás na Slovensku. Aj v tej publikácii uvádzaš veľa faktov a štatistických dát. Ako to teda je, že chýbajú nám viacej sestry alebo viac nám chýbajú lekári a ako sa to tam vyvíja v tých trendoch, trebárs čo sa týka priemerného veku u zdravotných sestier, u lekárov alebo nejakých iných faktorov, ktoré sú kľúčové pri jednej či druhej profesii? Všetky čísla, ktoré teraz poviem, sú z dát Národného centra zdravotníckych informácií a sú do roku 2020 vrátane. To znamená, nie je tam rok 2021, rok intenzívnej pandémie, kde podľa anekdotických informácií zároveň mnoho napríklad zdravotných sestier ukončilo pracovnú činnosť minimálne v tých vyťažených lôžkových zariadeniach. Čiže tie čísla tam ešte úplne nevidíme, to uvidíme až za chvíľu, keď budú zverejnené nové štatistiky. Ale do toho roku 2020, keď sa pozrieme na vývoj od roku 2009, čo je taká dostupná sada dát, tak vidíme, že v prípade lekárov na Slovensku ich počet za posledných 12 rokov, opakujem, s koncom v roku 2020, narastol zhruba o 13%. Počet zdravotných sestier poklesol za rovnaké obdobie zhruba o 3%. Čiže lekárov vcelku solidne pribudlo, zdravotných sestier veľmi mierne ubudlo, zároveň v tomto období začalo viac pribúdať zdravotníckych asistentov, ktorí sa chvíľu volali aj praktická sestra. Druhá tvoja časť otázky smerovala k ich veku, o tom už asi posluchači viackrát počuli, že v oboch kategóriách ako lekárov a tak aj zdravotných sestier prichádza ku starnutiu, to znamená posúva sa ten vekový priemer pracovníkov stále vyššie a vyššie. Je tu ale podstatný rozdiel medzi lekármi a sestrami. V prípade lekárov síce pribudlo lekárov, ktorí majú 60+, zároveň ale vidíme, že zotrváva, respektíve dokonca mierne stúpa pomer mladých lekárov pod 30, respektíve pod 40 rokov v tomto období 2009-2020. To znamená, že tu vznikol taký hrb v tom strednom veku, taký výpadok v strednom veku, kedy veľa lekárov v strednom veku sa posunulo do toho vyššieho a chýbajú tí strednovekoví lekári, ale tí mladí už tam sú a časom budú pribúdať. V prípade sestier je to oveľa horšie. Tam nielenže pribúda tých starších sestier nad 50 rokov, zároveň veľmi výrazne klesá pomer tých mladších sestier, to znamená pod 30 rokov. A to je veľmi dôležité, lebo to sú práve tie sestry, ktoré by mali nahrádzať postupne tie odchádzajúce. Čiže v prípade zdravotných sestier ten vývoj vyzerá oveľa, oveľa horšie ako v prípade lekárov. No a čo sa týka toho absolútneho nedostatku, ono v médiách prebehlo XY čísel, každá zaujímavá organizácia má svoje číslo, pretože keď sa bavíme o nedostatku pracovníkov, tak s tým je spojený taký problém, že my ho musíme porovnávať s nejakým ideálom. To nie je ako nedostatok benzínu v nádrži, kde je jasne dané. V momente, ak dosiahnete hladinu nula, motor zhasne. To je proste dané. V prípade zdravotníctva, proti čomu, čo je ten ideálny počet lekárov alebo ideálny počet sestier? Tu si musíte použiť nejakú referenčnú hodnotu a niekto povie, že v zahraničí je to toľko, iný povie, že zase takéto máme normatívy na lôžko, takže malo by to byť toľko. Ďalší sa pozrú na to, ako sa vyvíja priemerný vek obyvateľstva alebo niektoré diagnózy a na základe toho povedia, že malo by byť ich toľko. Čiže v podstate my môžeme dostať 3-5 rôznych výsledkov nedostatku a každý bude vo svojom princípe správny. A keď ti tu do toho skočím, nedá sa na to pozrieť tak, že tá referenčná hodnota je to, že sledujeme nejaké čakacie doby na vyšetrenia a teda odovzdanú zdravotnú starostlivosť, ktorá je pre ľudí potrebná. Toto by nebol akože nejaký prvok, ktorý by mohol v nejakom momente povedať, že aha, OK, teraz už máme tú zdravotnú starostlivosť personálom dostatočne pokrytú, že človek sa na to vyšetrenie dostane v rozumnom čase a nie, že trebárs o pol roka, keď už napríklad tá diagnóza je po tom čase tak ďaleko, že už sa s tým nedá nič robiť. Áno, to môže byť jeden
jeden z rámcov, na základe ktorého merať tú dostupnosť a odvíjať vlastne od neho tú potrebu pracovnej sily. Tam je s tým spojený jeden zásadný problém, že my v podstate okrem nejakých 4-5 diagnóz nemáme žiadne oficiálne čakacie doby. Všetky čakacie doby sú zošitky v šuflíkoch jednotlivých ambulancií alebo Excelové súbory niekde po nemocniciach, čiže neexistuje žiadna databáza, ktorá by hovorila, koľko je čakacia doba na, ja neviem, ultrazvuk brucha alebo niečo podobné. Takže to je len čisto teoreticky. Je tam aj jeden, respektive druhý praktický problém v tom, že my musíme vždy brať do úvahy, že to zdravotníctvo sa vyvíja, má istú dynamiku. A povedzme zákrok, ktorý si vyžadoval 1 hodinu práce lekára a 2 hodiny práce sestry v roku 2022, v roku 2030 možno bude vyžadovať už len 10 minút práce lekára a pol hodinu práce sestry. Čiže vždy, keď sa pozeráme na budúcnosť, musíme uvažovať aj nad tým, že sa bude meniť aj tá štruktúra tých výkonov, ktoré tí pracovníci robia. Preto vždy budeme mať problém, ak zoberieme dnešné štandardy a aplikujeme ich na rok 2030 alebo na rok ešte ďalej dokonca, tak budú to len také veľmi približné výsledky. Vrátim sa ešte k tomu, ako si hovoril o tom celkovom vývoji počtu lekárov a sestier. Ak teda počet tých lekárov trošku stúpol a ak si správne pamätám, tak počet zdravotných sestier poklesol za tých 12 rokov o 3%. Áno, samozrejme, tretíkrát pre istotu opakujem, aby ma potom diváci nechytili za slovo, chyba tam ten rok 2021. Áno, áno. Tak takto na počutie to vôbec neznie nejako, že katastrofálne. Že áno, že teda tých sestier je o niečo menej. Potom samozrejme robí v tom veľa ten vývoj vo veku, ako si ho popisoval, že to je jasné, že tam dochádza k nejakému zásadnému problému, že keď nemáme teraz mladé zdravotné sestry, no tak do budúcna ich bude chýbať ešte viac. Ale tak prečo je to vlastne až taký problém, že prečo o tom teraz hovoríme, že nám tu vzniká niečo nebezpečné, keď tie čísla, akože ten rozdiel až taký veľký nie je. Je to to, že ako si to už spomínal aj predtým a nakoniec o tom píšeš aj v publikácii, že aj požadujeme od toho zdravotníctva stále viacej a už neriešime len tie najakútnejšie problémy, akože zachrániť život, ale že chceme ten život zlepšovať, predlžovať, skrášľovať telo a tak ďalej. Súvisí toto? Jo, tých dôvodov je strašne veľa. Poprvé, nehovoríme o tom úplne posledný rok, dva roky, o tom sa hovorí už dlhšie, akurát by som povedal, že pandémia to veľmi zvýraznila a veľmi zintenzívnila tie personálne nedostatky. Ďalším dôvodom, prečo o tom hovorím, je to starnutie personálu, ktoré je už citeľné, pretože v roku 2009 necelé 4% zdravotných sestier boli staršie ako 60 rokov. Dnes už je to vyše 12% zdravotných sestier je starších ako 60 rokov. Čo si treba uvedomiť, že napríklad pri práci v lôžkových zariadeniach, kde častokrát treba, ja neviem, polohovať toho pacienta, presúvať a podobne, sú tam nočné služby, víkendové, dvanástky a podobne, tak akože pre tých starších zamestnancov je to už skutočne veľmi ťažké a oni teda vypadávajú z niektorých týchto častí zdravotníctva, alebo fyzicky to pre nich je už takmer nemožné vykonávať. Zároveň platí, že nám starnú pacienti. To znamená, že ten istý počet zdravotných sestier sa dnes musí starať o podstatne viac dôchodcov ako pred 10 rokmi, pretože povedzme si na rovinu, vo väčšine odvetví zdravotníctva, možno s výnimkou porodníctva a potom samozrejme detských častí, tak je to starosť o dôchodcov, je to starosť o starých ľudí. A tým, že Slovensko starne, že pribúda starých ľudí, tak síce nás je stále 5,4 milióna, ale reálne tých pacientov je stále viac a viac. A aj keď ten personál ostáva alebo klesá len veľmi mierne, tak zase stúpa počet pacientov. No a potom je tu samozrejme aj ten dôvod, ktorý si nahodila ty, že tým, ako sa vyvíja medicínska veda, ako sa vyvíjajú riešenia, ako stúpajú naše potreby v zdravotníctve, tak stúpa aj ten počet diagnóz, ten počet riešení, ktoré my od zdravotníctva chceme. Už chceme športovať, chceme vedieť chodiť v 70-ke na lyže, chceme byť pekní, chceme počuť, vidieť. Takže dnešný napríklad 70-ročný človek vyžaduje oveľa viac riešení od zdravotníkov ako povedzme pred 30 rokmi, kde už taký človek sedel na zapraží a čakal na smrť, tak dnes chce, aby sa o neho tí zdravotníci reálne starali. Takže áno, aj z pohľadu dopytu tu prichádza k nárastu, ktorý potom zvyšuje ten tlak na pracovnú silu. OK, jasné. No a práve, hej, že máme aspoň nejaké základné veľké problémy zadefinované, alebo to východisko problémov, ktorým je práve teda ten personál a nedostatok personálu. Kým sa dostaneme v tom
našom nasledujúcom dieli k tým konkrétnym zlepšeniam a riešeniam, ktoré navrhuješ, tak teraz ešte zostaneme pri tom, čo už dnes kompetentní sa snažia s týmto robiť, lebo samozrejme rieši sa to na úrovni kompetentných ľudí, ktorí sektor majú na starosti. Už z tvojej prezentácie novinárom, keď si publikáciu prezentoval, si pamätám také štyri hlavné oblasti opatrení, pomocou ktorých už dnes sa teda vo vedení zdravotníckeho sektora snažia situáciu zlepšiť. Nakoniec si to už aj spomenul v skratke dnes na začiatku, a teda zvyšovanie miest, aby z univerzít vychádzalo viac absolventov, ktorí ale zároveň zostanú pracovať na Slovensku a neujdú nám do zahraničia, aby sme teda toho personálu mali viacej. Takisto prilákať personál zo zahraničia a nové technológie. Poďme na to teda jednotlivo, s tým, že samozrejme sa chceme dozvedieť, či toto bude fungovať a či by to stačilo, aby sa tá situácia významne zlepšila. Ja neviem, či by som to označil za riešenia. To sú také verejné diskusné body, okolo ktorých sa tá diskusia o počte zdravotníkov točí. V tej publikácii my sme sa to snažili viac rozmeniť na drobné, dodať tomu nejakú konkrétnosť, pretože tieto štyri oblasti sú strašne nekonkrétne v tom, ako ponúkajú nejaké riešenia. Môžeme začať samozrejme tým vzdelaním, lebo to je taká jednoduchá predstava, že tak medici to sú tí budúci lekári a čím viac bude medikov, tak tým viac bude lekárov, respektíve zdravotných sestier a podobne. Pozrieme sa na dáta, vidíme v roku 2010 4,2% všetkých absolventov vysokých škôl boli zo zdravotníckych vied, to znamená lekári, zdravotné sestry, ošetrovateľské vedy. Dnes, respektíve v roku 2020, to bolo 7,9%. Čiže takmer dvojnásobný nárast podielu zdravotníckych vied na absolventoch. Podobne, keď si to zúžime len na lekárov, tak je to nárast 1,5% na 2,7%. Čiže za posledných 10 rokov ten podiel stredoškolákov, respektíve mladých ľudí, ktorí chcú byť zdravotníci, výrazne narastol. A je otázka, kde je tá hranica, lebo asi nemôžeme predpokladať, že 80% stredoškolákov bude lekármi alebo zdravotnými sestrami. To proste nie je realistické. Každý má nejaké iné predispozície a vízie o svojom budúcom povolaní. Takže túto ja cítim, že je už sa blížime nejakému stropu, kedy to zvyšovanie podielu zdravotníckych vied na absolventoch jednoducho už nepôjde. Tým skôr, že je to síce zvyšovanie podielu, ale tým, ako poklesol počet mladých ľudí, tak tie absolútne čísla narastli len veľmi, veľmi mierne. Čiže v absolútnych číslach my budeme radi, že ak napriek stúpajúcemu záujmu vôbec sa udržia tie počty. Uh-huh. A je to teda aj preto, že nám veľa mladých absolventov odchádza do zahraničia? Lebo keď hovoríš o tom, že tie čísla takto narastli, ale stále vidíme len veľmi mierny nárast u lekárov a pokles u zdravotných sestier za to sledované obdobie, tak to asi akože z toho vychádza, že nám tí ľudia odchádzajú. Nevidel som nejaké konkrétne číslo, koľko absolventov medicíny, koľko čerstvých vyštudovaných budúcich lekárov odišlo. Môžeme si robiť nejaké odhady na základe toho, koľko ich je v Českej republike. Áno, vidíme tam nejaký odchod, ktorý pravdepodobne cez pandémiu, zase sú to anekdotické hodnoty, ale pravdepodobne sa urýchlil. Napriek tomu, my sme videli takú veľkú vlnu odchodu, máme dáta z Českej republiky, tak odchodu do Českej republiky. V roku 2000 tam bolo 500 slovenských lekárov, v roku 2015 to bolo 2000 slovenských lekárov, čiže štvornásobný nárast, ale odvtedy od toho roku 2015 sa to už príliš nemenilo. V roku 2021 ich bolo 2200 lekárov, ktorí nevyštudovali, ale v Českej republike, čiže to boli Slováci, ktorí tam prišli už s diplomom v ruke. Uvidíme, čo s tým spraví pandémia, ale minimálne z tohto pohľadu to bolo ako tak zastabilizované. Čiže je to problém, na druhej strane neviem si úplne predstaviť, ako ho rýchlo zmeniť, respektíve to už je potom tá druhá séria tých opatrení, ktoré hovoria o tom, akým spôsobom upraviť atestácie, ako vlastne tým mladým ľuďom uľahčiť ten štart kariéry, lebo to je jeden z hlavných problémov, že človek, ktorý vyjde z vysokej školy, ešte nie je hotový lekár, ešte ho čaká pekných pár rokov, pekne tvrdej práce na to, aby sa vlastne tým hotovým lekárom stál, a aj to veľmi významným spôsobom prispieva k tomu, či sa tí ľudia rozhodnú ostať na Slovensku. Preskočím rovno teda na ďalšiu oblasť, to sú ešte mzdy. Ešte ťa predsa len túto zastavím. Keď hovoríme o tých číslach, teda napríklad si hovoril okolo 2000, to bolo o lekároch, hej? Áno, to sú lekári. Sestry neviem. OK, takže tých asi 2000 lekárov zo Slovenska, ktorí dnes pracujú v Českej republike,
Určite tam sú rôzne dôvody, to teraz nemusíme rozoberať. A k tým riešeniam sa dostaneme ako teda taký teaser v ďalšom dieli. A moja otázka je, ako si to predstaviť na tom našom trhu so zdravotníctvom, keď hovoríme o počte 2000 lekároch, že čo to znamená? Že je to taký počet, ktorý nám tu urobí zásadný rozdiel, že keď si to veľmi teoreticky predstavíme, že keby oni tu zostali, že zásadne nám to pomôže zlepšiť tú situáciu. Inými slovami, koľko je dnes u nás lekárov a čo tých 2000 znamená? Na Slovensku je aktívnych zhruba 20 000 lekárov, takže samotných 2000 lekárov nie je také dramatické číslo, ale stále je to 10%, čo nie je úplne zanedbateľné. Tam musím dodať ale zásadnú vec, že ďalšie 4000 je slovenských lekárov, ktorí vyštudovali v Českej republike, čiže to sú tí, ktorí neodišli, ale ktorí tu nikdy neboli. Samozrejme, ale ďalší lekári robia v Nemecku, v Rakúsku a XY ďalších štátoch v rámci Európskej únie, čiže je to pomerne významné číslo. Na druhej strane, tá lekárska kariéra je taká, že je tam veľká mobilita a kopec iných lekárov z iných štátov nerobí vo svojom rodnom štáte. Čiže ja by som z tohto jediného faktu nerobil nejakú drámu. My nemôžeme jednoducho od medikov a lekárov čakať, že 40 rokov budú pribití vo svojej rodnom mestečku v nemocnici. Takže to by bolo ešte v poriadku. Problém je ten možno ďalší bod, ku ktorému sa dostaneme, a to je lákanie tých iných lekárov k nám. Áno, áno, presne. Tak ako tí naši trebárs odchádzajú, tak môžu k nám prichádzať. Tak poďme na toto a potom k tým zdám. No ja neviem, či tu vôbec je čo skonštatovať, okrem tých zlepšení, ktoré si na vás chystáme. Samozrejme... No situácia je zlá, to vieme. Takto. Konkurencia na trhu s lekármi v rámci Európskej únie je veľká. Nemôžeme mať veľké oči, že sem prilákame nieže nemeckých alebo rakúskych lekárov, to asi nikto ani nečaká, ale dokonca ani tých rumunských alebo srbských lekárov, ktorí ako majú pomerne veľkú ponuku. Bohužiaľ, značne sme doteraz zlyhávali aj v schopnosti absorbovať ukrajinských zdravotníkov a ja stále hovorím lekár, ale to sa vo veľkej miere týka aj zdravotných sestier a prípadne sanitárov a podobne, kde veľká téma je to uznávanie vzdelania. U nás je to strašne komplikované. Ono je to komplikované aj v iných štátoch, ale napríklad Česká republika sa to snažila uľahčiť tým, že mala alebo má tzv. Projekt Ukrajina, kde niekoľko rokov sa snaží aktívne pracovať s ukrajinskými lekármi. A je to vidieť, pretože v roku 2000 bolo v Českej republike 16 ukrajinských lekárov, v roku 2021 ich bolo 636. Čiže... To znamená, že ten projekt začal pred vojnou, takže? Áno, áno, on začal x rokov pred vojnou a nakoniec dáta sú z roku 2021, čiže áno, je to pred vojnou. A podobne v iných štátoch, a to stále hovoríme o takých akože kultúrne blízkych národoch, ale v rámci Európy nájdeme kopec zdravotných sestier napríklad z indickej Kerali, ktorá je taká akože trošku fabrika na zdravotné sestry, by som povedal, v rámci Ázie. Mnoho koloniálnych štátov, alebo teda bývalých koloniálnych štátov, má veľa zdravotníkov zo svojich bývalých kolónií, typicky zo Surinamu v Holandsku a podobne. Ale napríklad nájdeme rôzne také, neviem ako vznikli tieto vzťahy, ale existujú, že v Taliansku je pomerne veľký počet peruánskych zdravotníkov a podobne. Zaujímavé. Čiže tento tretí svet, to je trošku tak v úvodzovkách tretí svet, ale povedzme, že rozvojový svet, alebo svet, ktorý je nám kultúrne vzdialenejší, už v rámci tej Európy v tej podobe importu zdravotníkov celku funguje. U nás bohužiaľ je to, by som povedal, ťažko predstaviteľné a sami sa tým strieľame do nohy, pretože toto sú krajiny, kde je veľa mladých ľudí. India, Indonézia a XY takýchto štátov, v budúcnosti dokonca Afrika. Čiže ak ja alebo ty sa bavíme o tom, kto sa bude o nás starať, keby mať 60, tak tí Slováci sa nenarodili, ktorí sa majú o nás starať. Čiže buď to budú Indovia, buď to budú Filipinky, alebo to nebude nikto. Nejdem zachádzať tu už do detailov, opäť odkážem na ďalší diel, kde sa tomu budeme venovať, že ako teda toto zlepšiť. Skúsme iba krátko ešte k tomuto. Hovoril si, hej, o tom, že ten spôsob uznávania diplomov zo zahraničných univerzít, špeciálny príklad je tá Ukrajina, ktorý je dnes intenzívne počúvame, aký je to problém a ako sa to vlastne nedá. Keď to porovnáme so zahraničím, a to si tiež spomínal, že ľahké to nie je ani v iných krajinách, ako si na tom stojíme? Je to u nás, že zásadne horšie, alebo porovnateľne aj s inými krajinami? No to je úplne ako... Človek pozerajúci z vrchu na tento systém nedokážem ohodnotiť, to by si asi musela posadiť vedľa seba viacerých zahraničných lekárov, ktorí si prešli týmto procesom, ale môžeme to anekdoticky hodnotiť na základe skúseností, ktoré vidíme okolo nás, počtu tých zahraničných mien v ambulanciách.
Nie je to nemožné a hlavne teda zahraniční lekári, ktorí vyštudovali u nás, sa tu dokážu etablovať, ale tá schopnosť prijímať tie cudzie diplomy je jednoducho obmedzená. A teraz nastali, teda myslím, počas tejto utečeneckej krízy nejaké uvoľnenia v tejto oblasti a je to podľa mňa mimoriadna príležitosť, ktorá je síce smutná pre Ukrajinu, ale je to príležitosť pre Slovensko načerpať tých zdravotníkov z Ukrajiny do slovenského systému. Som zvedavý, či sa to podarí. Uh-huh. No, nakoniec pri tých hrôzach, čo sa dejú, tak to nie je možno plus len akože pre nás a pre naše zdravotníctvo, ale aj pre tých samotných ľudí, že niekde teda môžu nájsť uplatnenie a keď už teda sú nútení odísť pred vojnou. Ja dokonca by som povedal, že aj keď tí zdravotníci počase odídu zase nazad, tak už aj vytváranie takýchto vzťahov je do budúcna výhodou. Že v momente, ak už sú nejaké osobné vzťahy medzi ľuďmi a inštitúciami, oveľa ľahšie sa potom v budúcnosti možno nejaký mladý alebo sa zase vrátia, alebo tam bude jednoducho prebiehať nejaká vzájomne prospešná výmena, mm-hmm, či už ľudí alebo myšlienok. Áno, áno. Tak a k výmene odmeny, zvyšovanie miest, ako sa k tomuto stavia naše vedenie zdravotného sektora? Tiež sa snažia akože situáciu riešiť aj týmto spôsobom? Keď je niečoho nedostatok, tak stúpa cena. To znamená, že stúpajú aj mzdy. Mzdy zdravotníkov sú samozrejme zásadnou nákladovou položkou v systéme, ale ako som spomínal, je to konkurenčné odvetvie, kde jednoducho pokiaľ chceme, aby tí lekári, zdravotníci, zdravotné sestry ostávali v našom systéme, iná možnosť ako rast miestu nie je. A zároveň platí, že ten rast miest pomerne intenzívne prebiehal. Ono často sa to vyťahuje ako nejaký zásadný problém. Ono to bol zásadný problém 15-20 rokov dozadu, keď mzda zdravotnej sestry bola hlboko, hlboko pod priemernou mzdou v hospodárstve a mzda lekára bola len niečo nad priemernou mzdou v hospodárstve. Uh-huh. Tento rozdiel sa ale za posledných 15 rokov veľmi výrazným spôsobom zvýšil. Dnes je priemerná mzda lekára v násobkoch priemernej mzdy v hospodárstve a aj priemerná mzda zdravotnej sestry už prekročila priemernú mzdu v hospodárstve. To znamená, že rast tých miest bol podstatne rýchlejší ako rast iných miest. Áno, som presvedčený, že rast tých miest bude pokračovať, ale nevidím tam už nejaký zásadný priestor ešte akcelerovať tieto mzdy tak, aby to bolo ekonomicky udržateľné, pretože oni už rastú oveľa rýchlejšie, ako rastie mzda v hospodárstve. Uh-huh. Vieme povedať aj nejaké číslo, že viem, že je to zložité tam pri rôznych tých atestáciách a vyšších stupňoch tam nejakých kvalifikácií, ale ak by sme akože takého, že priemerného lekára, aký je jeho plat dnes? Neexistuje priemerný lekár, pretože ako si povedala, je tam strašne veľký rozstrel už v samotnej nemocnici, koľko má skúseností lekár, či robí služby, nerobí služby, či je atestovaný, neatestovaný. Ale napríklad máme veľké množstvo lekárov v ambulanciách, ktoré väčšinou fungujú ako SROčky, čo znamená, že ten lekár sám sebe dá nejakú mzdu, akú uzná za vhodnú, kľudne to môže byť proste pár euro a zvyšok si vypláca v dividendách alebo nejakým iným spôsobom. Takže skutočne nájsť nejakú priemernú mzdu lekára tak, aby 99 zo 100 nezačalo kričať, že oni majú úplne inú mzdu, sa nedá. Uh-huh. Ale existuje niekoľko štatistík a ja tu mám napríklad štatistiku z Trexymy, čo je teda spoločnosť, ktorá sa dlhodobo je poverená zberom dát o mzdách, poverená ministerstvom práce. A oni napríklad uvádzali, že v prvom štvrťroku roku 2021 bola priemerná hrubá mesačná mzda všeobecného lekára 2200 eur, lekára špecialistu 2600 eur a zdravotníckého asistenta napríklad 1200 eur. Zároveň tam bola veľmi vysoká medziročná zmena, plus teda, ak sa do toho započítajú tie tzv. Služby, tak tie tým mzdy ešte vedia výrazne navýšiť. OK, OK. Takto naozaj sa nemôžeme baviť o tom, že tu je nejaký kameň úrazu. Dobre, ešte poslednú sekciu, tu máme technológie. Do akej miery sa chcú u nás, trebárs na ministerstve zdravotníctva, spoliehať, že toto nám pomôže nejako vynahrádzať ten deficit zdravotného personálu? Zase neviem, či priamo na ministerstvo zdravotníctva, ale tie technológie, to je taký magický prútik, ktorý častokrát aj biznis vyťahuje, že máme tu úžasné wearables, aplikácie, umelú inteligenciu a to dokáže obrovské zázraky a zmení to status quo. Ja teda samozrejme som fanúšikom inovácií, ale v tej publikácii sme to poňali tak, aby sme trošku schladili tento optimizmus, pretože tie technológie tu nie sú od včera. Ako my vidíme aj tú umelú inteligenciu, robotiku a podobne, to už je tu nejaký rok,
A tá difúzia do toho reálneho zdravotníctva je veľmi, veľmi pomalá, veľmi, veľmi opatrná. To zdravotníctvo ani nie tak, že napríklad v otázkach liekov alebo v otázkach, ja neviem, chirurgických technológií a podobne. Tam tie inovácie, pokiaľ sú peniaze, vedia ísť pomerne rýchlo, ale to, čo je dôležité z hľadiska pracovnej sily, to znamená procesné inovácie, to tam ide strašne pomaly. Že ty keď si vezmeš, no ty si mladá, ty si to nepamätáš, ale tvoji rodičia, keby si vzali, ako vyzerala návšteva špecialistu 35 rokov dozadu a ako vyzerá dnes, tak tam sa zmenilo strašne málo. Stále je tam tá istá čakáreň, kde si sadneš, tie vypolstrované dvere, kde je napísané neklopať. Po x hodinách tam vojdeš, na začiatku si sa možno na nejaký papierik napísala, že si akom, listoček, si, akom si poradí. Akože dobre, ten lekár alebo lekárka majú tam na stole počítač, že nie písací stroj, dokonca už máme aj nejaké elektronické zdravotné karty a e-recepty, ale ten proces je stále absolútne rovnaký, tak ako bol nie že 30, ako bol 60 rokov dozadu. Čiže na tomto vidíme, že tie technológie sa menia, ale to vnútro, tie procesy ostávajú. A toto je strašný problém, že toto samotná existencia nejakého robota alebo nejakých hodiniek, ktoré ti vedia chytať srdcovú arytmiu, nezmení to, pokiaľ není zapracovaná do toho systému. A toto sa tam nedarí. Takže vlastne skôr také zapojenie tých technológií už len v tom organizačnom procese. Na toto myslíš? Áno, v podstate dnešný systém málo kde odmeňuje tie inštitúcie za to, že investujú do tých technológií. Že, aby zefektívňovali, uľahčovali, zrýchľovali systém. Áno, že nebavíme sa teraz o nejakom konkrétnom, ja neviem, liečení, že máme tu nejakého že super robota, ktorý rýchlejšie vyšetrí alebo vie urobiť operáciu, ale práve iba o týchto technických, organizačných záležitostiach? Pozri, väčšina inštitúcií zdravotníctva, či sú to nemocnice, alebo častočne aj menšie subjekty, sú byrokratické organizácie. Fungujú podobne ako Slovenské železnice, podobne ako Slovenská pošta, kde je veľká zotrvačnosť, veľmi malá ochota meniť veci, veľmi malá ochota ísť do konfliktov, není tam odmena za nejaké procesné zlepšenia, za lepšie finančné výsledky, žiadne motivácie. Jasne. Vedenie sa mení na základe politického cyklu a nemení sa na základe úspechov alebo neúspechov. A toto všetko je strašnou brzdou inováciám. Akože, samozrejme, zase keby ma niekto chytil za slovo, tak nájdeme výnimky, ja neviem, v Banskej Bystrici majú toho robota operatérskeho a podobne. A tak všetci vieme, že tých výnimiek je tak málo, lebo inak, akože už len opäť zopakujem to z úvodu, bežná skúsenosť s akoukoľvek ordináciou v drvivej väčšine máme práve takýto zážitok, akože áno, tam tá klasická lavička, lístočky a tak ďalej. Takže podľa mňa zo všeobecniť sa to dá, hoci teda áno, sú výnimky, kde sa môžeš dokonca objednať online na konkrétny čas a aj to funguje. Áno, áno, ale je to v podstate nejaká osobná iniciatíva a v systéme funguje veľmi slabá konkurencia. Takže tá konkurencia neodmenuje potom tých, ktorí sú efektívnejší. Áno, áno. Opäť, no k tomu sa práve všetkému dostaneme. Zase odkážeme na nasledujúci diel a týmto vás akože tak pozývame a chceme vás navnadiť ten si vypočuť, pretože tento bol do značnej miery skôr pesimistický, keď sme sa rozprávali o tom všetkom, čo nám tu chýba, hapruje a kde je nedostatok. No a veríme, že práve v tom nasledujúcom dieli dokážeme to celé vyvážiť vďaka tomu, že predstavíš všetky rôzne možné riešenia, ktoré tieto problémy by mohli riešiť. No môžeme to poňať ako taký yin a yang, že toto bolo to čierne a na budúce bude to biele. Tak, dovidenia v yangu. Yang je ten dobrý? To neviem. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.